Dobre, takže vyhral som v súťaži tento iPhone 4 a keďže jeden mám, tak sme ohľadom Kripo sme spravili takú súťaž a chceme jeden z vás venovať fanúšikom. Takže povedz nám, čo treba spraviť, aby ste získali tento iPhone. Takže treba dať odber a pod video, do komentu dať, že ste dali odber. A my vyberieme jedného a o také 2 týždne ho prídeme osobne navštíviť a odovzdajme tento iPhone. No, presvedčme sa o tom, že to je naozajstný. Teraz som si bol pre výhru to iPhone 4. Vidíte, aj žiadna SIM karta, nič. Zozadu pekne príslušenstvo je k tomu. Tu je všetko, ešte som tomu aj nepozeral, takže stačí dať odber, koment a vybereme jedného šťastnivca, ktorému to predáme všetci Kripo traja.